yourself. Yo! Příjemný dobrý podvečer, zdravím všechny, čau tě! Jsem velmi rád, že mene teda tyto partie tanečníkov, tanečníčok, můžem povedať tři vety. Děkujeme vám za perfektnou atmosféru, velká vďaka. Samozrejme, my sme sa tu stretli, naozaj my sme boli tí pred tým 20 rokmi, čo s Bohušom zakladali ten klub a sme sa už asi aj 5-7 rokov nevideli a vďaka tejto akcie sme sa stretli, všetci máme svoje rodiny, povinnosti, hypotéky, ale to vôbec nevadí, pretože tanec máme v srdci a aj vďaka človeku, ktorý vedie tento tanečný klub, ktorý sa volá Bohumil Kadus, Bohuško, poď k nám. Velký potlesk. A nebudeš tancovat, neboj se. Vy si nachystáte kulisy, my ich nepotrebujeme. Božko od nás, krásné tričko na pamiatku, špeciálna edícia 94-2014 Jump, 20 rokov v tanci. Velký potlesk pre Bohuša. A dovolte, aby som predstavil, tu dneska tancoval Paťo, Ivan, Miro, Tibor, Andrej, Dominika, Aneška, moja maličkosť Tomáš a tešíme sa na afterparty. A ďakujeme, že ste nás prišli aj povzbudiť zároveň v týchto našich pokročilých rokoch. Ďakujeme. A kilogramoch. Čaute.